Koľko duševného vlastníctva sa ukrýva v jednej šálke kávy? Patenty. Vynálezy súvisiace s prípravou kávy, ako sú kávovary, mlynčeky na kávu, filtračné riešenia alebo metódy praženia kávy. Ochranné známky. Chráňa označenia, ktoré dokážu odlíšiť výrobcov kávy, napríklad názvom, obalom, logom, tvarom. Dizajny. Šálky, obaly, kávovary alebo napríklad vzhľad kaviarne. Recept na kávový nápoj, ktorý nie je bežne dostupný a podlieha utajeniu, môže byť obchodným tajomstvom. Zemepisné označenia a označenia pôvodu. Káva špeciálnej kvality viazaná k jej geografickému pôvodu môže byť chránená zemepisným označením alebo označením garantujúcim jej pôvod. Právna ochrana odrôd rastlín. Predmetom ochrany môžu byť aj odrody kávovníka, špeciálne vyšľachtené pre jej špecifické vlastnosti. Máte radšej arabiku alebo robustu? Autorské práva. Ide o fotky, kresby či knihy o káve. A koľko duševného vlastníctva by ste našli vo vašom podnikaní? Spoločne to zistíme.